Milé dámy, potrebovala som ešte jednu ruku, aby som obslúžila toto všetko, tak sa asi vzdám papierov. Nuž, názov mojej témy akoby napovedal, že je možné žiť sexualitu buď harmonicky, alebo po katolícky. Čo myslíte? Realita, idem na túto stranu teraz. Realita je taká, že sexualita, tak ako je darom, tak je aj výzvou. Tá naša osobná, ako aj tá manželská. Snúbenci sa tak zvyknú tešiť, predovšetkým tí, ktorí žijú v predmanželskú zdržanlivosť, že keď teda konečne zakotvia v stave manželskom, tak sa budú šťastne milovať, až ich smrť nerozdelí. A realita býva aj takáto a býva aj okorenená rôznymi výzvami, s ktorými sa reálne v tom intimnom živote stretávame. Minulý rok stála na tomto mieste psychologička Janka Bieščat, ktorá hovorila o tom, ako si užívať sexualitu, aj keď a rôzne výzvy konkrétne. Janka hovorila teda z toho psychologického uhla pohľadu. Ja dnes budem hovoriť z teologického uhla pohľadu, ale nebojte sa, nebude to len taká nejaká sama teória. V prvej časti môjho vstupu by som rada hovorila o tom, čo to znamená to po katolícky z takého spirituálneho hľadiska, nie striktne z hľadiska morálnej teológie, čo sa niekedy akoby, je to aj taký predsudok o cirkvi, že len hovoríme o tom, že čo je dovolené a čo nie. Tak ja chcem povedať o tom spirituálnom, čo to znamená po katolícky. Potom prejdem k praktikáliám a potom aj k tomu morálnemu rozmeru. Rada by som upriamila od začiatku, alebo tak ukotvila túto tému v pojme intimita. Intimita znamená dôverná blízkosť, hlboký kontakt s vnútrom človeka. Intimita, tá dôverná blízkosť je to základné, do čoho nás cirkev pozýva. V 2. kapitole knihy Genesis píšeme, je napísané a my to čítame. Preto muž opustí svojho otca i matku, prilipne k svojej žene a budú jedným telom. To slovo prilipne sa niekedy prekladá aj ako prílne. Tak skúste si predstaviť, že s čím sa vám to asociuje, že čo si predstavíte pri slove prilipne, prílne. A mne sa to spája napríklad s malým dieťaťom, ktoré lipne na mame, že sa mi to spája s bezpečím, dôverným, hlbokým vzťahom. Tak toto je ten Boží zámer so sexualitou medzi mužom a ženou. Hneď v nasledujúcom verši je napísané: A obaja, Adam i jeho žena, boli nahí a nehambili sa jeden pred druhým. A táto nahota, táto rajská kvalita nahoty je niečo, čo Jan Pavol II v teológii tela nazýva prvotná nahota. Určite mnohé poznáte teológiu tela. Tam Jan Pavol II hovorí o raji, že tam boli prítomné také prvé 3 skúsenosti. Prvotná samota, prvotná jednota a prvotná nahota. Prvotná nahota znamená, že prvý pár, prvý muž a prvá žena mali medzi sebou taký vzťah, kde mohli byť pred sebou nahý a nehambiť sa, pretože vedeli, že ten druhý na nich pozerá ako na dar, nie ako na predmet svojho uspokojenia, a cítili sa, a môžeme to parafrázovať tým moderným jazykom, vedeli, že sú prijímaní a milovaní takí, ako sú. Že Eva vedela, že môže byť, kým je vo vzťahu s Adamom, že vedela, že môže vyzerať tak, ako vyzerá, a že mu mohla dôverovať. A napokon vo 4. kapitole sú tieto slova. Adam poznal svoju ženu Evu a ona počala a porodila syna a porodila Kaina. To slovo, ktoré je tu použité v hebrejčine jada, znamená jednak pohlavný styk, že je to vlastne taký eufemizmus, že Adam poznal znamená, že Adam mal pohlavný styk s Evou a zároveň to znamená hlboký kontakt s vnútrom druhého človeka. Čiže toto je ten stvoriteľov plán pre sexualitu. Príde mi to obzvlášť dôležité dnes, keď žijeme v dobe, kde to funguje
celkom inak, mimo tej kresťanskej bubliny. Ja rada uvádzam taký príklad, ktorý mám od svojej netierky vysokoškoláčky. Ona mi hovorila, že jej neveriace spolužiačky sa rozprávajú asi tak, že ešte spolu nie sme vo vzťahu, ešte spolu len spávame. A že verím, že cirkev, že my kresťanskí manželia, kresťania, máme naozaj misiu v tomto svete, že máme čo ponúknuť, že dnešný svet strašne potrebuje počuť, o čom vlastne sexualita je, že do čoho sme pozvaní. Rada by som teraz zrobila taký kratučký historický exkurs, strašne zaujímavý podľa mňa, na ktorom by som rada ukázala, že nie vždy to bolo aj v cirkvi to chápanie také, ako bolo dnes. A je potrebné, aby sme si toho boli vedomí, pretože dodnes nám v cirkvi, v tej spiritualite a možno viac v niektorých kruhoch, než v iných, pretrvávajú určité chápanie sexuality, ktoré vlastne je prekonané. Predovšetkým vôbec antický svet bol veľmi podozrievavý k téme sexuality a vášne, lásky. Nie len ten kresťanský, ale naozaj antický Rím, aj antické Grécko, čo sa vôbec zároveň nevylučuje s tou alternatívou akoby s rôznymi orgiami a tak ďalej, ale akoby ten usporiadaný svet bol veľmi podozrievavý k tejto oblasti. V cirkvi to malo ešte taký špecifický odtieň, že prví kresťania vlastne očakávali skorý druhý príchod Krista. Čiže keď má Kristus prísť už veľmi skoro, všetko svetské stráca svoj zmysel a je dôležité zamerať sa na to duchovné. Čiže v prvotnej cirkvi, a pretrvávalo to určite celé prvé 4 storočia, sa vyvinulo veľmi silné uprednostňovanie celibátneho spôsobu života. Do toho nám do toho prichádza vo 4. storočí svätý Augustín so svojou veľmi negatívnou skúsenosťou so sexualitou, ktoré poznáte jeho príbeh. Svätý Augustín vlastne zažíval sexualitu medzi mužom a ženou ešte pred svojim obrátením. Mal svoju konkubínu, s ktorou mal aj syna. Po jeho obrátení už zostal celibátnikom. Komentátori hovoria, že táto jeho skúsenosť poznačila jeho učenie, pretože nemal skúsenosť s krásou manželskej sexuality. Každopádne teda svätý Augustín učí, že každý pohlavný styk je ťažký hriech, aj v manželstve teda, a je ospravedlniteľný len dobrom plodenia detí. Že tento cieľ plodiť detí robí z pohlavného styku všedný hriech. A potom prichádza skok, 13. storočie, zámerne menujem týchto dvoch veľkých, vlastne najväčších západných učiteľov cirkvi. Samozrejme, aj medzi tým boli ďalšie spisy, ale toto sú naozaj že giganti západnej teológie, preto ich spisy sú nesmierne dôležité. Svätý Tomáš Akvinský vo svojej sume teologickej nadväzuje na svätého Augustína a hovorí o manželstve ako vôbec teda o manželstve ako o prekážke zjednocovania sa s Bohom, a to z dvoch dôvodov. Jeden bol ten, že pravidelný pohlavný styk povzbudzuje akoby rast žiadostivosti, zlej žiadostivosti, ktorá odvádza človeka od Boha, a potom tie následky, teda tá starostlivosť o rodinu a domácnosť, odvádzajú jeho myšlienky od Boha. Čiže s takýmto dedičstvom v stredoveku prichádzajú stredovekí moralisti s tým, naozaj, že to je v príručkách napísané, s tým, že niektorí dokonca neodporúčali manželom prijímať Eucharistiu, pokiaľ sa nevyspovedajú po pohlavnom styku. 20. storočie. Bohu vďaka, že teda kedy žijeme, pretože v 20. storočí pod vplyvom viacerých faktorov, predovšetkým veľký bol druhý Vatikánsky koncil, prehlbenie chápania sviatosti manželstva, trošku sa toho dotknem, prináša, jedným z jej plodov je Jan Pavol II a jeho teológia tela, v ktorej prináša pohľad, v ktorej prehlbuje to dovtedajšie chápanie a vidí už v milovaní nielen biológiu, ten biologický aspekt, ale aj hlboký antropologický a duchovný. Teda, že pohlavný styk, milovanie hovorí niečo o človeku, o tom, kým človek je a kým je povolaný byť.
A Jan Pavel II hovorí, že telo má svoj význam a význam tela spočíva v povolaní byť darom a v milovaní sa toto realizuje akoby najväčším spôsobom. V milovaní sa človek dáva druhému celý vrátanie svojho tela. Čiže spomínam to, ešte raz to zopakujem preto, že doteraz vlastne niektoré, mne to príde ako také spodné prúdy vody, že môžeme plávať na povrchu, ale vlastne tie spodné prúdy nás ovplyvňujú a niekedy nevieme, odkiaľ sú, kde sa vzali a prečo sú. Tak považujem akoby za dôležité pomenovať, že toto môžu byť spodné prúdy, ktoré nám aj v cirkvi ešte stále vlastne prúdia a prinášajú so sebou niektoré presvedčenia, alebo niektoré presvedčenia, ktoré už by sme mohli opustiť. To prekonané chápanie sexuality sa prejavuje všade tam, kde si nedovolíme dopriať z lásky. Toto je téma u mnohých veriacich žien, možno aj neveriacich, ale teda špecificky sme kresťanská konferencia, tak hovorím v kontexte kresťanských žien. Ťažkosť dovoliť si slásť. Vnímanie sexu predovšetkým ako povinnosti voči manželovi, veď určitý záväzok tam je, ale nemalo by to byť iba povinnosť. Vnímanie sexu výlučne v súvislosti s plodením detí. Obmedzená schopnosť byť vášnivá, proaktívna. Vnímanie sexu dokonca ako niečoho nečistého. To, čo prináša Jan Pavel II a jeho žiaci a komentátori, sú to takých viacero aspektov. Prvý, ktorým by som chcela začať a nadviazala by som na sestru Evu, mala ten nádherný obrázok s bábätkom, ktoré je krstené. A v krste je človek zaštepený do Krista. Ja mám veľmi rada tento obraz. Neviem, ak ste niektorá z ovocinárskej rodiny, že otec alebo manžel štepí, tak vlastne pri štepení sa vetvička nejakého stromčeka zaštepí na iný, tak obviaže a on sa začne postupne stávať ním, tým, do čoho je zaštepený. Začína z neho brať živiny, vodu, začína z neho žiť. V krste sa toto stalo nám a to bolo krásne, ako to sestra Eva povedala, že vlastne tá žena, ktorá prechádzala exorcizmom, to cítila, lebo my v cirkvi žijeme realitu, s ktorou často nemáme kontakt, že my toto necítime. Tak ako to cítila tá žena pri exorcizme, že vlastne zlý duch nedokázal prejsť cez svetlo, ktoré v nej bolo prítomné. My sme boli v krste zaštepené do Krista a z neho čerpáme život, živiny a s ním sa stávame jedným. Vo sviatosti manželstva sa deje to isté, ale obidvom manželom, obidvom partnerom, že v manželstve sa tá dvojica, ten pár, je zaštepený do Krista a stáva sa postupne spolu v ňom jedným. A takéto chápanie vlastne potom má už úplne iné dôsledky na to, ako vnímame manželstvo, než tie, ktoré som spomínala pri svätom Tomášovi Akvinskom. Pokiaľ sme zaštepení do Krista so všetkým, nie len s našou dušou, s našim duchovným rozmerom, ale aj s našou psychikou, aj s našim telom, s našou sexualitou, dokonca s našou genitalitou celý, tak potom nemusíme utekať zo sveta. Fuga mundi, ktoré sa vlastne rozvinulo v tom starovekom kresťanstve, pretrvávalo až do stredoveku určite. Že na to, aby sa človek zjednotil s Bohom, bolo potrebné utieť zo sveta. Pôvodne to bolo na púšť, reálne kresťania prví utekali na púšť, až tie púšte boli preplnené. Kto ste čítali púštnych otcov, tak tie púšte reálne v nejakom momente začali byť preplnené. Alebo postupne potom začali utekať vlastne do kláštorov. Že bolo potrebné všetko svetské opustiť a vydať sa akoby striktne duchovnou cestou. Pokiaľ je manželstvo zaštepené do Krista, tak sa do toho manželstva naopak treba plne pohrúžiť. Do toho potenciálu, ktorý má, do toho Krista, do ktorého je zaštepené. Ten akoby praktický presah to má taký, že môžeme mať niekedy takú dualistickú myseľ, že rastieme vo viere, keď dokážeme ísť na svätú omšu, na adoráciu, slúžime vo farnosti, neviem čo. Ako keby sme nevždy dokázali vidieť to, čo máme doma. Tie prostriedky zjednocovania s Kristom, ktoré máme doma. Ako by sme potrebovali utekať z toho domu. To nehovorím, že toto všetko potrebujeme, ale ide o to, ako to vnímame. Či je to jeden z prostriedkov, ktorý je akoby
ktorý je v jednote s tými prostriedkami zjednocovania s Kristom, ktoré máme doma, alebo sú to tie, ku ktorým sa akoby tak utiekame, až utiekame niekedy. Prehlbené chápanie manželstva a sexuality je, že milovanie je vzájomné sebadarovanie. Myslím, že toto je veľmi pekný východiskový bod na prežívanie tej intimity, na prežívanie blízkosti a nehy. Teológovia hovoria, že v manželstve sú dva oltáre. Oltár je miesto, kde bolo niečo obetované za nejakým účelom. Pre nás sa to spája s Kristovou obetou na kríži alebo s Eucharistiou. A teológovia hovoria, že v manželstve je jeden oltár, kde sa manželia stretávajú ktorý je stôl, kde sa manželia stretávajú, aby sa dávali vzájomne cez slová, cez rozhovory, cez zdieľanie spoločného jedla, cez spoločné stolovanie. A druhým oltárom je manželské lôžko, kde sa vzájomne obdarúvajú svojim telom. No a milovanie môže byť dokonca mystickou skúsenosťou, ako píše napríklad v slovenčine je preklad talianskeho kňaza teológa Karla Roketu. A Dobrá kniha vydala túto knihu a volá sa Mystika manželskej intimity. A Karol Roketa hovorí, že predovšetkým sa potrebujeme oslobodiť od vnímania mystiky ako niečoho, čo nevyhnutne súvisí s bilokáciou, levitáciou, stigmami a neviem s čím. Toto sú tzv. Paramystické javy, ktoré môžu a nemusia byť prítomné pri mystickom živote. Napríklad Svätá Tereska z Lízie je považovaná za mystičku, hoci tieto javy v jej živote neboli prítomné. A slovník kresťanskej spirituality hovorí o mystike ako o skúsenostnom poznávaní Boha, teda nie rozumovom, ale akoby hlbšom, skúsenostnom, pri ktorom je prítomná prítomnosť, spoločenstvo, jednota. Čiže pokiaľ je toto vaša skúsenosť aj z intimného života, že poznáte, čo to znamená milovať sa s manželom a zažívať vtedy pocit jednoty, prítomnosti, spoločenstva, tak v niečom je to vlastne tá mystická kvalita, že je tam prítomný Boh. Teda dôvernosť, blízkosť, spoločenstvo, jednota, sebadarovanie. Toto mám na mysli, keď hovorím o tom, ako žiť sexualitu po katolícky. Prečo to však niekedy takto zažívame a niekedy to nezažívame a niektoré páry to možno nezažívajú nikdy? Je to preto, čo svätý Tomáš Akvinský pomenoval už v 13. storočí, že milosť stavia na prírodzenosti. A keď nefunguje tá základná, prírodzená, biologická alebo psychologická stránka vo vzťahu, tak veľmi ťažko potom čakať niečo ďalšie. Aj preto potrebujeme hovoriť aj o tých, pretože v cirkvi máme napísaných strašne veľa, aj v slovenčine preložených strašne veľa krásnych teologických duchovných spisov súvisiacich s teológiou tela. A niekedy mám pocit, že nám chýba akoby tá implementácia do toho praktického života. Ksawery Knoc, poľský morálny teológ a kapucín, ktorý napísal, myslím, že už to bude pred 15 rokmi, knihu Sex, ako ho nepoznáte, hovorí o potrebe rozvíjať ars amandi, umenie milovať. Keďže sme to mali v kresťanstve, tak ako som spomínala, že vlastne že slasť bola len tolerovaná, nemala byť vyhľadávaná, bola len tolerovaná kvôli dobru plodenia detí, tak sme nikdy nemuseli riešiť, ako tej slasti vôbec pomôcť. A naopak, pokiaľ dnes chceme udržať učenie cirkvi o nerozlučiteľnosti plodivého a spojivého momentu, čiže učenie cirkvi o prirodzenom plánovaní rodičovstva, tak o tomto potrebujeme hovoriť, pretože väčšina párov dnes sa väčšinu svojho života miluje počas neplodných dní. Čo prináša výzvy, ktoré určite poznáte z vlastnej skúsenosti alebo od priateliek,
čo je predovšetkým kolísajúce libido u žien v priebehu cyklu. Čiže Ars Amandie bude všetko to, čo pomáha, aby sa milovanie udialo, aby sa páčil obidvom manželom. Jeden taký aspekt, ktorý chcem spomenúť, sú mosty k sexuálnej túžbe. Mosty k sexuálnej túžbe sú, že spoločne manželia začínajú na bode 0, možno manželka na bode 0 a manžel na bode 90 a chcú sa spoločne dostať k bodu 100. Takže Ars Amandie je o tom, alebo mosty k sexuálnej túžbe sú o tom, čo všetko je v našej moci urobiť, aby sme sa z tej nuly postupne dostali ďalej. Tie klasické mosty sú asi známe, ale prerozprávam ich. Ako aj Xavier Knut strašne pekne hovorí, že on vychádza z toho, že vlastne milovanie je slávenie, že to je slávenie sviatosti manželstva. A že ako ku každému dobrému sláveniu patrí aj akoby tie adekvátne okolnosti, sviečky, hudba, oblečenie špeciálne, stolovanie špeciálne. Myslím, že začať večer kvetmi a makronkami je vždy dobrý nápad. Masáž, kúpeľ, čokoľvek, čo nám pomáha prepnúť sa z toho módu, v ktorom sme boli celý deň v práci, s deťmi, v domácnosti a tak ďalej, aby sme mohli ísť do tej intimity. Tak ako mosty nás vlastne spájajú, tak sú veci, ktoré nás odpájajú. A na to chcem tak upriamiť pozornosť, aké je potrebné si to vlastne všimnúť. Že možno mať aj takú mapu, vlastnú mapu, že čo je to, čo nás spája a čo nás odpája. Pretože možno to poznáte, že večer začne nádejne, z tej nuly sa hýbeme a potom manžel urobí niečo. Čokoľvek. Proste smrkne, alebo niečo povie. A my sa odpájame a niekedy ešte vieme nadviazať a niekedy už vlastne ani nevieme. Že je to celé dostratené. A že vedieť zachytiť, že čo toto vlastne je a predovšetkým, ak sa to opakuje, vedieť si to uchopiť, vedieť to odkomunikovať manželovi. Budeme ešte o tom viac hovoriť keď budem hovoriť o seba poznaní. No a teraz idem sa svoju vlastnú komfortnú zónu, poviem niečo, čo nezvyknem hovoriť verejne. Robím si trošku násilí z lásky k vám a vašim manželom. Existuje taká, v Česku je jedna lektorka, ktorá sa venuje, nevolá to, že Ars Amandie, ale venuje sa tejto oblasti sexuality aj z toho psychologického hľadiska a veľmi podrobne aj z toho biologického, alebo teda sexuálneho hľadiska. A odkedy do našej bublinky kresťanskej ju priniesla jedna priateľka, tak všetci sme jej strašne vďační, tak preto som sa rozhodla v dôvere, v múdrosť, schopnosť duchovného rozlišovania a zrelosti vás všetkých vysloviť jej meno. Dámy, ktoré vedia o sebe, že majú trošku úzkostnejšie svedomie, tak možno nemusia po tomto zdroji siahnuť. Totižto teda ona sa nehybe v kresťanskom morálnom rámci, to je to, kam smerujem. Že sú na jej stránke veci, ktoré nás môžu pohoršiť, ktoré sú naozaj mimo náš rámec. Takže úplne otvorene to takto hovorím, že nemám jej prácu úplne preskúmanú z hora, z dola, sprava, zľava. Mne tak pocitovo príde, že 80% je kompatibilných s tým kresťanským morálnym rámcom, 20% treba odfiltrovať. To meno je Denisa Žiha Palečková, ak ju nepoznáte, tak je to ona. Robí podľa mňa veľmi peknú prácu v tejto oblasti, pretože jednak, že my sme s manželou od nej, ja som manželovi darovala jeden kurz, ktorý teda začal, že mal strašne veľa kapitol o tej psychológii, tak to som pochopila, že to nejdeme pozerať, že to manžel zaspával. Potom sme sa preklikali k tomu, čo ho naozaj zaujímalo a to bolo veľmi podnetné. To, čo ona učí, a bola by som rada, keby som poznala a mohla odporúčať niekoho, ktorý toto robí v kresťanskom rámci,
ak niekoho takého poznáte, tak budem rada, keď mi poviete, sú veci, ktoré práve pomáhajú tomu, aby sme sa stenuli, vedeli postúť niekam inde, aj vtedy, keď sme aj unavené, aj sa nám nechce, aj nie sme porozprávaní, ani aj vlastne akože nič nefunguje. A ona hovorí, že a predsa je vtedy možné, aby ste sa s manželom milovali. Čo je trošku v rozpore s tým Xaverom Knocom, ktorý hovorí, čo všetko akoby je na to potrebné. Tak hovorí, táto deň sa hovorí, nemusíte byť ani porozprávaní, ani sa vám nemusí chcieť, ani vzrušený. Stačí, že chcete byť spolu a taká, aby ste mali predstavu, že teda, akoby, že kde sa asi ona hýbe, o čom hovorí, tak jedna z takých technikálí, ktoré odporúča je, že len sa proste začnite milovať. Že nepotrebujete ani predohru, ani nič, že jednoducho sa len začnite spájať a príroda urobí zvyšok. Akože je to strašná banalita možno v niečom, ale toto sú presne veci, o ktorých ja považujem za dôležité hovoriť, pokiaľ naozaj, že chceme žiť v zhode s učením cirkvi a chceme sa väčšinou života milovať s manželom v neplodných dní, vtedy, keď sa nám nechce, hoci by sme chceli, tak potrebujeme hľadať tie cesty, ako je to vlastne možné. No, tak mám za sebou najkešiu časť mojej prednášky. Dobre. Manželská povinnosť. Mala som premyslené, ako to premostím, ale teraz som zabudla, ale nevadí. Manželská povinnosť je jeden z takých vlastne starovekých konceptov v cirkvi a rozvinul sa na základe slov svätého Pavla v liste Korinťanom. Neodopierajte sa jeden druhému, iba ak na čas, so vzájomným súhlasom, aby ste sa mohli venovať modlitbe a opäť buďte spolu, aby vás Satan nepokúšal pre vašu nezdržanlivosť. Totižto v prvotnej cirkvi sa, tak ako som spomínala, rozvinulo také chápanie, že vlastne, keď je druhý príchod Krista blízko, už nie je potrebné sa ani milovať s manželom. Už sa treba iba modliť. Čo teda viedlo k never a k rozpadom manželstiev? Toto videl už svätý Pavol. To videl a takto sa akoby voči tomu nehránil a dal takéto veľmi konkrétne odporúčanie. Tento koncept sa však trošku zvulgarizoval a vlastne začal byť chápaný ako povinnosť ženy byť sexuálne k dispozícii manželovi takmer kedykoľvek chce. Že začal vlastne vytvárať obrovský tlak na ženu. Mne dáva oveľa väčší zmysel interpretácia manželskej povinnosti ako vzájomného spoločného záväzku obidvoch manželov prioritizovať manželský vzťah pred akýmkoľvek iným ľudským vzťahom. Teraz neviem, aký mám ďalší slajd. Aha. Áno, čiže tým, že keby tu bola sála plná mužov, tak poviem, čo všetko majú v moc vo svojich rukách robiť oni. Keďže sme tu ženy, tak sa prihováram nám. Je to určite priorita poznať jazyk lásky manžela a hovoriť ním plynulo. Je to priorita vedieť, čo nás s ním spája, čo nás spolu baví, čo spolu radi robíme a hľadať si na to čas. Môže to znamenať, nemôže, určite tiež nadviažem na sestru Evu, starostlivosť o seba. Ja mám za sebou 14 rokov prerušovaných nocí, takže toto nie je niečo, čo vám hovorím ako úplná expertka, že to som ja v mojom živote zvládla. Toto hovorím skôr, že toto som nezvládla a teraz pri 5 deťoch sa akoby toho robím pre seba najviac, ako som kedy robila. Ale teda, hej, že starajme sa o ten spánok, nakoľko sa to len dá. Nejaký spôsob oddychu. Prosím vás, choďte pravidelne na preventívne prehliadky, dajte si pozrieť krv. Teraz dôležitá vec, pokiaľ máte dlhodobo nízke libido, a to je vlastne téma, ktorej som sa chcela venovať aj viac, je tá téma libida. Veď s nízkym libidom sa asi postupne stretne každá žena, lebo tých dôvodov je naozaj toľko, že od neplodných dní cez to, že máme práve bábätko, dojčíme, zdravotné ťažkosti, antidepresíva, neviem čo, že ten zoznam je veľmi dlhý.
Niekedy za nízke libido, predovšetkým, ak sú s ním ešte spojené aj nejaká výkyvy nálada alebo ďalšie prejavy, môže nízka hladina estrogénu. A toto sa dá pekne zistiť z hormonálneho profilu, ktorý vie urobiť gynekolog a vie to pekne liečiť. Doktorka Magdalena Gerová, gynekologička, ktorá spolu s manželom sú veľkí priaznivci teológie tela, aj prednášali na prvom ročníku ženskej katolíckej konferencie, odporúča svojim pacientkám takú 3-mesačnú kúru a s jej súhlasom ju zdieľam, pretože mne veľmi pomáha mi teraz na také silné únavové stavy, s ktorými som bojovala od januára. A Magdalena túto kúru, a na ďalšom slajde si ju budete môcť pozrieť, alebo môžete si ju pozrieť, kľudne si to môžete aj odfotiť. A Magdalena ju odporúča ženám, ktoré sa snažia otehotnieť, neúspešne teda zatiaľ. Odporúčajú ženám, ktoré majú silnú a bolestivú menštruáciu, ktoré majú silný predmenštruačný syndrom. Pri perimenopauze tá kúra slúži na také celkové vyladenie organizmu a cyklu. A poznám viacero žien s týmito rôznymi ťažkostiami, ktoré som práve povedala, ktorým naozaj pomohla. A nie je to samozrejme všeho liek, že pokiaľ je ten problém inde, tak ona nepomôže. Hej? Že pokiaľ je problém, ja neviem, v štítnej žľaze alebo naozaj v nízkom estrogéne, tak toto nepomôže. Preto si treba, ak máte tie ťažkosti nejaké väčšie, dať pozrieť aj tieto ostatné veci. Ako naozaj, že krvný obraz, hormonálny profil, neviem, štítna žľaza. Magdalena odporúča aj takýto zázrak. To je hormón, ktorého názov si vôbec nepamätám, mám ho napísaný, ale keď si dáte do vyhľadávača, že hormón DHEA, tak to nájdete. Je to hormón, ktorý produkujú nadobličky a po 30-ke ho produkujú postupne stále menej. On je zodpovedný okrem iného práve za libido, za schopnosť koncentrácie, svaly, kosti s ním súvisia. Na tom predchádzajúcom slajde veľmi dôležité sú vlastne tie množstvá, tu na uvedené. Aj tu pri tomto hormóne, toto je napríklad, som stiahla náhodou, že 100 mg. Magdalena odporúča začať 25 mg a vigík, že obvykle to stačí, a že vigík, či to pomôže. Áno, čiže to je jedna vec, ktorú môžeme robiť pre dobré manželstvo a dobrý intimný život, že starať sa o seba a mať sa dobre. Často prirodzené metódy plánovania rodičovstva prinášajú veľkú výzvu aj vlastne v takej úzkosti z ďalšieho dieťatka. A veľmi vás chcem povzbudiť, aby ste urobili dve veci, alebo teda spolu robili dve veci. Jedna je, dajte sa dobre vyškoliť v niektorej z prirodzených metód plánovania rodičovstva, ak ešte nie ste. Billingsová metóda sleduje hlien, symptotermana hlien, teplotu krčok maternice a Creighton to isté, ale ešte tak dôkladnejšie. Je potrebné sa dať vyškoliť, nechať sa sprevádzať a kedykoľvek v prípade akýchkoľvek nejasností, otáznikov sa zasa vrátiť do toho sprevádzania. Toto je strašne dôležité, že to jednorazové vyškolenie nestačí zďaleka, pretože sa nám v tom cykle stále všetko mení. A tá druhá vec, že je strašne dobré podporiť tie osobné sledovania nejakým monitorom plodnosti, ktorých je už na našom trhu teraz dosť veľa. My s Aničkou používame tento Oura-ring, ja ho mám teraz na sebe. Je to prsteň, pri ktorom netreba nič robiť. On robí všetku prácu sám. Meria teplotu, on meria aj kroky, aj spánok, ale hlavne teda meria teplotu, čiže je to vlastne na tej báze sympto, tej termoteplotnej metódy. A keď sa spojí s aplikáciou Natural Cycles, čiže dve aplikácie treba mať, Oura Ring a Natural Cycles, tak na základe miliónov dát, ktoré sú tam nahádzané, vie potom vlastne veľmi pekne vyhodnocovať ten cyklus. Podobne funguje Tempodrop, to je zariadenie, ktoré sa na noc, teda že iba na noc, tento prsten sa nosí celý deň a meria aj toto všetko ostatné, čo som hovorila, aj kroky, aj všetko. Tempodrop sa dáva na pažu na noc a vlastne počas celej noci meria teplotu a ráno sa to spáruje s apkou a vie vyhodnotiť tie teplotné posuny.
Daisy tiež meria teplotu, ale treba ho používať ráno v rovnakom čase a asi zmerať tú teplotu predtým, ako vstaneme. A keg vymyslela Slovenka Kristina Čahojová, ktorá žije v Amerike. Je to vlastne vajíčko, ktoré sa vkladá do pošvy a tam vyhodnocuje cyklus na základe cervikálneho hlienu. Nevýhoda je teda, že keg, napriek tomu, že ho vymyslela Slovenka, tak ešte sa nedistribuje v Európe, že si ho ženy vozia z Ameriky. To bolo to, čo môžeme robiť pre seba, pre naše manželstvo z takého dlhodobého hľadiska. To, čo môžeme robiť bezprostredne, je rozhodnutie vôle. Že niekedy večer, to ako bude vyzerať večer, začína ranným rozhodnutím, že aký idem mať deň. Že či taký bežný, alebo sa budem trošku šetriť, zriemnem si, ak sa dá, trošku menej si toho dnes naložím. Dohodnem sa s manželom, že príde trošku skôr z práce, oddychnem si, neviem čo. A byť v plánovaní o krok vpred. Alebo môže spoločný manželský čas začať rozhodnutím v piatok večer, že v sobotu ráno deti môžu pozerať telku a my si dáme v posteli raňajky s otvoreným koncom. Čiže že v plánovaní je veľká sila. A k tomu plánovaniu dokonca som ešte mala jednu myšlienku, že a zasa to súvisí aj s tým sebapoznaním a so všímavosťou, že odsledovať si od seba, kedy v priebehu toho cyklu vlastne, že túžime po tom sexe, túžime po tom manželovi, že kedy je to možné, alebo kedy je to najlepšie. A typicky to býva, že nie len počas ovulácie práve, že, ale podľa štúdií je to aj hneď po menštruácii, aj tesne pred menštruáciou. Tak aj s týmto môžeme pracovať a na tieto dni si plánovať adekvátne našim prioritám program. A to som pri tom sebapoznaní. Sebapoznanie, i keď sa o ňom už teraz veľa rozpráva, také vôbec všímavosti k sebe, starostlivosti o sebe, tak podľa mňa naďalej zostáva témou. Sebapoznanie znamená, že viem, čo sa mi páči, viem, čo sa mi nepáči a mám k tomu úctu a dokážem to odkomunikovať. Tak by som to asi aj zhrnula. Nám to trošku samým komplikuje fakt našej cyklickosti, jednak tej mesačnej a jednak tej celoživotnej, že v priebehu jedného cyklu sa nám niekedy vedne všetkým a nie v každom veku. Niektoré ženy majú vlastne odvždy tak obrovský výkyv, myslím, že 10% žien má tak obrovský výkyv v prežívaní, v sexuálnej túžbe medzi plodnými a neplodnými dňami, že dokonca počas neplodných dní až nie sú schopné vôbec zniesť dotyk partnera. A to si predstavte, že každá 10. žena, keby ste sa tu postavili, každá 10. žena, to je strašne veľa žien, to je strašne veľa manželstiev, ktoré takto trpia. Že to sú reálne manželstvá, ktoré sú tu medzi nami a veľmi sa trápia a veľmi ich bolí, keď niekto povie, že niekto, komu to funguje, komu cyklus klepe, manžel sa stará o deti, všetko ide ako má a povie, že to sa dá, len sa vyškol v metódach. Nefunguje to všetkým. A je to trizeň pre všetkých a pre niektorých ešte väčšia. Čiže tá cyklickosť má obrovský vplyv a teda toto je možno tých 10% žien. Potom je nejaké percento tých, ktorým to naozaj že klape a potom je nejaký ten stred medzi. A každopádne väčšina žien pociťuje zmenu v priebehu cyklu a ten presah do intimného života je, že to, čo sa nám môže páčiť v prvej časti cyklu, sa nám nemusí páčiť v druhej časti cyklu. A ten manžel to nemá odkiaľ načítať, že prečo, ja neviem, hladenie prs je OK do ovulácie, ale už po ovulácii nie. Čiže toto je niečo, čo si my musíme vedieť na sebe všimnúť, aj ako sa nám to mení a povedať to tým manželom. A potom je tu vplyv tej veľkej cyklickosti, že tehotenstvo je iné, po pôrode je to iné, vracajúca sa plodnosť iné, všetko sa stále mení. My same sme v tom stratené, tak čo potom majú robiť tí muži? Takže, hej, toto si všímať, komunikovať to manželovi, poznať svoje hranice. Je veľmi veľa žien, ktoré sú tak zvyknuté nechať druhých prekračovať svoje hranice, že si ani nevšimnú, že sa to deje. Len vlastne začnú pociťovať, začnú mať pocity zneužitia, napríklad v manželstve. Že sa im zdá, že vlastne ten manžel ich zneužíva v tom intimnom živote. Podľa mňa sú to často, je to
typ žien, ktoré sa cítia v tej polohe slúžky. Dva extrémy, do ktorých sa môže takýto akoby životný postoj pretaviť, je, že buď teda naozaj ženy, a sú kresťanské ženy, ktoré sa nechávajú zneužívať svojimi manželmi, že proste to trpia ako manželskú povinnosť, alebo sú také, ktoré sa vlastne úplne potom začnú vyhýbať intimnému životu. A to sú manželstvá, ktoré vlastne spolu nejakým spôsobom ešte formálne držia, lebo na to majú dôvody, ale to manželstvo je vlastne vyhasnuté. Jednou, veď je tu určite komplexná téma, jednou z tých ciest je poznať sa. Vedieť sa, kde mám tú hranicu, zachytiť si to, že toto sa mi nepáči a mať tú odvahu povedať to tomu manželovi, že toto nie, že niečo iné áno, ale že toto nie. Buď priamo počas milovania, alebo potom rozprávať sa o tom. Hej, toto som vlastne povedala. Ešte jednu vec chcem predsa len povedať k tým hraniciam, pretože zatiaľ, čo niektoré ženy vlastne si ju potrebujú sa učiť si ju ctiť a odkomunikovať, zároveň niektoré ženy reálne môžu mať úzkostnejšie buď svedomie alebo negatívne zážitky, skúsenosti zneužitia, často tieto skúsenosti sú dokonca často vlastne vytesnené pamäťou, pokiaľ sa udiali v ranom detstve. A vtedy je dobré sa vlastne prizrieť na to, že prečo to mám takto, že prečo vlastne nedokážem niečo, čo sa aj javí, že aj je to morálne akoby povolené, aj sa javí, že by to mohlo byť OK, a ja do toho nedokážem ísť. Tak to je také pozvanie, dať to do modlitby, modliť sa možno, aby nám Boh naozaj priniesol človeka, ktorý by nám mohol pomôcť. Často to treba riešiť na psychoterapii, lebo to bývajú tak veľmi hlboké veci. Dovolené a nedovolené. Skontrolujem si čas. Do 13. Mám 10 minút. Fíha. Takže Xavery Knoc, budem ho citovať. Keď manželia pristupujú k nežnostiam so zámerom uskutočniť plný sexuálny akt, vtedy každé správanie, ktorého cieľom je vzájomné roztúženie, je dovolené. Môžu využívať tak manuálnu, ako aj orálnu stimuláciu. Čiže a nebavíme sa o nenormálnostiach, ako o análnom sexe, alebo pornografii, alebo neviem čom. Hej, že keď Xavery hovorí toto, tak hovorí to v dôvere, že sa tak základne hýbeme vo sfére tej kresťanskej morálky. A hovorí to preto, ten text pokračuje, že niekedy, nemám tu jeho ďalší citát. Totiž on hovorí, že vlastne cirkev, magisterium cirkvi neupravuje konkrétne tie nežnosti, ktoré sú a nie sú dovolené pri manželskom akte. Hej? Že niekedy sa manželia sťažujú, že cirkev im hovorí do spálne. Hovorí, ale podľa mňa hovorí dosť takých akoby ešte, že je tam veľký manevrovací priestor. A dokonca teda niekedy je morálne v poriadku toho viac, než reálne tomu páru vyhovuje. A to je tiež v poriadku, že proste orálna alebo manuálna stimulácia je morálne v poriadku, ale to neznamená, že to každej žene musí vyhovovať alebo každému páru, že to musí byť prítomné v tom intimnom živote. To, čo je kľúčové z toho morálneho aspektu a súvisí teda s tými prirodzenými metódami plánovania rodičovstva, je učenie Pavla VI. Z encykliky Humane Vitae. Toto učenie, ktoré učiteľský úrad cirkvi opätovne predložil, sa zakladá na nerozlučnom spojení dvojakého významu manželského aktu, ktorý Boh určil a ktorý človek z vlastného podnetu nesmie rozbiť. Je to význam spojivý a plodivý. Čiže toto je akoby tá trošku krkolomná definícia toho, čo potom komentuje Jan Pavol II, keď hovorí, keď sa manželia milujú v súlade s učením cirkvi, vyjadrujú, milujem ťa a dávam sa ti celá, dávam sa ti celý. To znamená, že cirkev nás pozýva do toho, aby pri tom manželskom akte sme boli ako ľudská bytosť prítomní celý aj s tou svojou plodivou sílou, takou, aká práve je. A pokiaľ je vlastne práve u ženy v tej plodivej fáze, aby ju neznepplodňovali, pretože vtedy hovoríme manželovi, že milujem ťa, ale toto ti nedám, túto časť seba ti nedám. A cirkev nás pozýva k otvorenosti životu, pokiaľ nemáme vážne dôvody sa mu vyhnúť.
To by som asi tiež len takto preletela. Ale možno jedno predsa len, možno také povzbudenie. Rada zvyknem spomínať z čias môjho dospievania taký moment, keď som počula veľa žien. A doteraz sa mi to stáva. Teraz to čítavam zvyčajne u takých akože nejakých hviezd. Gwyneth Paltrow som minule čítala, že to tiež povedala, že vo veku, keď už naozaj nemohli mať deti, alebo už by to naozaj nebolo múdre, im bolo ľúto, že ich nemali vtedy, keď ich mohli mať. A že toto je niečo, čo sa deje a pre mňa ako dospievajúce dievča, ženu, to bolo také, v niečom mi to prišlo silné počuť. Ja som si vtedy povedala, že ja keď budem mať, kým budem môcť, tak som sa strašne narobila, aby som ich mala. A hrozne som sa pri tom vyčerpala, ale veď ešte mám život pred sebou. Ale teda, že hej, že je v živote čas mať deti a on potom odíde. Tak len také akoby povzbudenie sem chcem pridať, že príde mi zmysluplné to, čo cirkev učí, že mať deti vtedy, keď ich môžeme mať a nemať ich, ak máme vážne dôvody. A to hovorím so všetkou akoby úctou k utrpeniu žien, ktoré by chceli mať viac detí, alebo vôbec by chceli mať deti a nemôžu ich mať. To utrpenie je obrovské, pretože hej, všetky cítime, že ten život je obrovský dar. Začala som tým, že to po katolícky znamená dôverne, bezpečne, že tam je spoločenstvo, jednota. Zároveň to často so sebou prináša trízeň. Tá trízeň spočíva vo všetkom možnom, ľudskom, psychologickom. Tu trízeň prináša aj učenie cirkvi ohľadom prirodzených metód plánovania plodnosti. A zároveň tá trízeň je často očisťujúca, je zjednocujúca tak manželov, predovšetkým teda, ak je manžel spolupracujúci. Keď nie je, tak to je zasa akoby iná, ešte väčšia trízeň v niečom. Tá trízeň vlastne má ten potenciál spájať nás s tým manželom, učiť sa viac komunikovať, pracovať na tom, pracovať na vzájomnom vzťahu. Dúfam, že z toho všetkého teraz, tu som nahádzala kľúčové slova, ktoré som použil v tejto prednáške, tak dúfam, že z toho nemáte takýto guláš. Ak by ste si mali zobrať len jednu jedinú myšlienku z celej tejto mojej prezentácie, tak potom by som si prijala, aby to bola táto myšlienka. Urobte manželstvo a intimný život v súlade s učením cirkvi prioritou. Ďakujem pekne za vašu pozornosť. Tak pozeráme ešte na hodinky, máme 5 minút do prestávky, takže je tu ešte ten priestor, že pokiaľ by ste chceli sa niečo spýtať, alebo vám blikla nejaká otázočka, že toto by som ešte potrebovala nejako, či už dovysvetliť, alebo zodpovedať, pokojne môžete zdvihnúť ruku, ešte môžeme dať priestor nejakej otázočke. Ja viem, je to taká téma, ako Andrejka, aj na tomto mieste ti chcem poďakovať za takú otvorenosť a takú naozaj komunikáciu tej manželskej intimity. Nie vždy sa to počuje, nie vždy je to taká samozrejmosť a naozaj si to zvládla úplne úžasne a aj to vykročenie z tej komfortnej zóny. Len aby sme si nezapamätali to meno všetky, vieš, že ako to bude tá jedna myšlienka, ktorú si tak odnesieme, ale nie. Tak neviem, je ešte niečo? Prípadne potom aj osobne možno by sa dalo, neviem, to ponúkam teraz túto bez nejakej dohody s tebou, ale tak naozaj sú to veci, ktoré možno sa nedajú vždy až takto verejne odkomunikovať, takže úplne tomu rozumieme. A predsa len, tak nech sa páči. Ono to možno nie je taká otázka ani, ako skôr také podotknutie, že veľakrát vlastne zrovna pri tejto téme človek nie je sám, vždy je tam ten partner a že napríklad aj taká moja skúsenosť je, že môj partner je od mňa starší skoro o 10 rokov, o 9. Že veľa vecí, ktoré sme riešili vtedy, čo keď on mal 40 a tých minus 9. A teraz, keď som v tomto veku, v ktorom som, kedy mal vtedy on tých 40 plus, tak, že chápam ich až teraz. A že vlastne sme sa možno v tom čase spolu v niektorých veciach ako keby nevedeli zhodnúť, alebo ja som ich vtedy vnímala inak a cítila inak. Takže v podstate som stále bola v nejakom takom závese, že aj v tejto oblasti to bolo také možno o to zložitejšie. No a takže možno taká otázka z toho vyplývajúca, že
že čo robiť v takých prípadoch, keď vlastne ako obidvaja to možno myslia dobre, ale k tým rozdielom medzi mužom a ženou a v tej cyklickosti a všetkého, že ešte príde napríklad aj takýto možno rozdiel v tých životných nastaveniach momentálnych a v tom. Takže možno akože k tomuto smeruje taká otázka. Ďakujem. Máš 3 minúty. Ja by som najradšej dala priestor vám po tých 10 rokoch alebo po tých rokoch manželstva, že vlastne čo je to, čo vám pomohlo. Nepomohlo. Tak ešte je to stále na ceste. Príde mi, že vy spomínate vlastne ten rozdiel veku môže byť faktor. Často je to ten faktor rozdielnych hodnôt. Je veľa manželských, kde vlastne muž nechce spolupracovať na tom, keď žena chce žiť podľa učenia cirkvi. Tak veľmi krátko, možno tým, že toto je taká veľmi častá situácia, by som tak obširnejšie odpovedala. Vyslovene pôjdem až do takej praktickosti, keď vlastne žena naozaj čeli situácii, že muž jednoznačne chce používať antikoncepciu a jednoznačne nie je ochotný sa toho vzdať. Že je to veľmi jednoznačné. Buď je neveriaci, alebo aj keď je veriaci, tak toto jednoducho nedokáže do toho ísť, aspoň teda v nejakom momente manželstva. V teológii, tá morálna teológia má na to pomerne takú jednoznačnú odpoveď. Vníma samozrejme to manželstvo ako celok a ctí si to manželstvo. A vidí obrovskú cirkev vidí obrovskú hodnotu v manželstve, aby teda bolo, aby prežilo, ako aj svätý Pavol písal tým ženám. Takže za týchto okolností je to také, akože trošku ma to mrzí vysloviť, je to také hrubé, ale cirkev to volá, že spoluúčasť na hriechu manželského partnera. Keď žena z vážnych dôvodov pre to manželstvo, aby bolo, a nielen, že aby bolo, ale aby jej zostal muž verný, aby sa nerozpadlo, ale aby boli spolu, tá hodnota je pozitívna, aby mohli to manželstvo spolu budovať, takí obidvaja, akí sú, ona hodnotovo tam kde, on tam kde, tak cirkev chápe túto situáciu. S tým, že ženu akoby zbavuje, že ženu nepovažuje za tú, ktorá nesie tú vinu, pokiaľ ona v srdci akoby si uchováva tú ochotu alebo tú túžbu opustiť takéto správne, teda konkrétne používanie antikoncepcie, pokiaľ to bude možné, pokiaľ sama nerobí to, čo je morálne nesprávne, teda to je konkrétne vyslovene antikoncepcia hormonálna, ktorá má často abortívne účinky, alebo vnútromaternicové teliesko. Čiže z tohto hľadiska, akoby, že pokiaľ ten kondóm má muž, tak tá žena vlastne nie je morálne zodpovedná za to. A tretia je tam ešte taká podmienka a to je, že v nejakých momentoch citlivo a múdro sa ho snaží povzbudiť k tej zmene. Existuje mnoho prípadov párov, ktoré v nejakom momente aj pod vplyvom nejakého programu pre manželov, nejakej duchovnej obnovy alebo svedectva iného páru urobilo zmenu v tejto oblasti, že nemusí to byť definitíva. Pre niektoré manželské páry to bude definitíva, ale že toto naozaj je niečo, čo cirkev hovorí, že žena vtedy nie je morálne vinná, pokiaľ teda tieto 3 podmienky spĺňa. Tak ja som to takto rozvila, tú vašu otázku. Tak ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Užite si všetky deň.